V dnešnom videu vám poviem, ako som stretol 5 najznámejších youtuberov v Česku a Slovensku a na konci videa vám poviem, ako budúci rok ich ešte stále môžete stretnúť. A za 10 000 odberateľov natočím video s MG Fitom, takže ma mega podporíš, keď dáš odber a my poďme na video. Aby som to upresnil, tak stretol som 5 najznámejších youtuberov v Česku a Slovensku za 4 dní. Aj tu jeden ešte 6. youtuber, o ktorom neviete, ktorý mi prišiel na stream do chatu. Niečo o ňom a ako ma on našiel vám poviem v priebehu tohto videa. Poďme pekne po porade. Prvých dvoch youtuberov som stretol Dukloka a PP Petra. A začalo to tak, že určite poznáte film Odyssea, ktorý teraz chodí v kinách, hlavne teda v IMAX kinách a dokonca jedno IMAX kino máme v Prahe. Tak na dovolenke v aute sme klikali lístky, aby sme sa tam dostali. Podarilo sa nám kliknúť lístky v stredu 12:50. Niekoľko dní potom vyšiel podcast s Dušanom a PP Petrom PRD, kde hovorili, že by chceli na to ísť do kina. Dušan na tom v kine už bol a Peťa na tom ešte nebol a chcel by ísť. V stredu o 12:50 na obed sme boli teda na IMAX 70 mm, Petro prvý zážitok. Po poslednom prde sme sa tak začali baviť o Odyssey a tak ďalej, že je to v 70 mm a tak ďalej. Ja som nikdy nebol na 70 mm IMAX a pozreli sme, či náhodou v Prahe v 70 mm IMAXe nie je náhodou voľné miesto. To bolo už že posledné termíny a ja som myslel, že bude. Ale nebolo. Reálne a bola našli plnka. sme posledné dve miesta vďaka tuto Romanovi zo Žiaru nad Hronom. Vtedy sa mi začala v hlave hrať myšlienka, že čo keby som ich stretol v kine. Táto myšlienka bola až nereálna, takže iba som nad tým uvažoval, že by to bolo fakt super, ale proste vedel som, že to nestane. Keď som ešte v aute išiel zo Slovenska do Prahy, tak som nad tým uvažoval, že to by bola fakt halus, keby sa s nimi tam stretneme. Dostať sa vôbec do IMAXu v Prahe je takmer nemožné, tam sa proste do pár minút vypredajú všetky lístky. Došli sme do Prahy, do nákupného centra Flora, tuším sa to tak volá, a išli sme už do IMAXu. Ja som ešte išiel na Vécko a keď som prišiel z Vécka, došla za mnou mama, že videla som Ale čau. Ona Dušana pozná podľa jeho merču Ale čau, ale ona, že je tam niekde Ale čau. A ja, že čo? V tom momente som bol extrémne happy, pretože hneď som ich začal hľadať. Kúkal som každú jednu radu, že kde by mohli byť. Až v poslednej rade kúkam, kde je pri kase, ryšavá brada, malý týpek, bol to Dušan. A vedľa neho niekto stál. A ja som si hovoril tak vzadu, že že nevidel som to pojem, že kto by to mohol byť. A jak som prišiel zblízka, bol to Peter. Von! Jak mám ísť von? Nezaočkovaný starosta Chmiňanský Jakub zomrel na COVID! Hneď som sa ich spýtal, či si s nimi môžem urobiť fotku. Jasné, obidva boli úplne v pohode a hneď zobrali fotku. Dušan mi zobral mobil, dal selfiečko. Ale ešte aby som podotkol, ja mám Nothing Phone jednotku a tam selfiečko není úplne dobré a ja som mal ešte rozbité predné sklíčko, takže to selfiečko bolo trochu rozmazané, tak som za ním prišiel ešte raz, či by som mohol poprosiť ešte jednu fotku na predný foťák a boli úplne v pohode, samozrejme zobrali fotku a aj som sa opýtal na Sýriu, kto nevie, čo je Sýria, tak by ste si mali pozrieť PRD, je to strašná halus a povedal, že bude z toho aj video. Môj brat sa s nimi chvíľu rozprával. Spriemnili mi celý deň, proste to kino bolo 100-krát lepšie, keď som vedel, že som s nimi na tom istom filme a bolo to vážne super. Takže takto sa im podarilo stretnúť Dušana a Peťa. Bolo to extrémna náhoda a absolútne som to nečakal. Ale to isté povedať o ďalších 3 youtuberoch nemôžem. A samozrejme o tom tajnom youtuberu ešte 6. 8. až 9. augusta bolo v Novom Meste nad Váhou autoshow akcia, konkrétne Beach Bar Autoshow. Promovali to dosť, že tam budú youtuberi ako Moon, Men, MG Fitman, Dodo a ďalší. A mne napadlo, že čo keby som s nimi spravil rozhovor, pretože určite ste niekedy mali v hlave, že čo by ste urobili, keby že stretnete zajtra nejakého youtubera alebo také, že čo by ste mu povedali. Mne dávnejšie napadlo, že by som sa ich spýtal na nejaké rady. Tak mi napadlo, čo keby spravím z toho rozhovor, dám to na internet, možno, že to bude mať nejaké views a bude mať nejaké čísla, bude mať nejakú pozornosť. Pretože sociálne siete sú hlavne o pozornosti. Deň predtým som si niečo naplánoval, čo by som sa ich spýtal asi. V sobotu o 9 ráno sme vyrazili, išli sme do Nového Mesta nad Váhom, bolo tam asi cesta nejakú necelú hodinu. A ako prvého youtubera, ktorého som tam videl, bol Jaro Parobek. Nemám s ním fotku, nemám s ním rozhovor. Bolo tam okolo neho dosť ľudí a nejak ma to extra nezaujalo s ním spraviť nejaký rozhovor. Fotku ma trošku mrzí, že nemám, ale rozhovor... No, každopádne od Jara Parobka, on tam mal taký stánok, sme išli sa prechádzať ďalej a zrazu počujem, jak tam niekto túrie Lambo. Samozrejme som vedel, že Moon má Lamborghini a išlo to z toho smeru, kde mal Moon stánok. Tak som tam išiel a Moon si jeho asi kamarátom, čo mal obidve tie fialové Lamba, tam túrovali ich Tam túrovali ich dve Lamborghini. Bolo to
extrémne. Ja som z toho robil video, na tom videu vôbec není počuť, aký to bol silný zvuk. Potom on vystúpil a išiel pre také tie pásky, začal sa tam fotiť s ľuďmi a bola tam nejaká rada, tak ja som sa postavil do nej. A vtedy, keď som sa dostal na radu, tak Moon sa zrovna otočil, tak som ho musel pozdraviť, že čau čau Moon. A vtedy som bol že extrémne v strese, pretože je to niekto, koho som pozeral, keď som bol menší. Teraz sa pozerám menej, pozerám hlavne videá s Lambom. Akože Lambové videá má fakt super, to akože neklame si. Bol som fakt úplne taký, že nervózny, aby som niečo nepokašľal, lebo to som na internet proste a vlastne sa rozprávam s niekým, kto má cez 1 100 000 odberateľov a bolo to strašne pre mňa stresujúce a dúfam, že som to nejak zvládol, aj mi nejakí ľudia písali, že to video ich nebavilo. Ja sa ospravedlňujem, ale bol som vtedy fakt v strese, aby som nepovedal náhodou nejakú sprostosť, alebo aby som sa nezakoktal proste. Vážne som bol vystresovaný, aj keď to možno není tak vidno. No, natočil som rozhovor s Moonom, takže díky Moon, ak to pozeráš, tak díky moc za rozhovor, bolo to fakt super. Dúfam, že raz natočíme spolu to videjko, ale tam po Moonovi prišiel kameň úrazu, pretože tam ďalší youtuberi už neboli. Prešiel som to tam celé a ani jedného youtubera som tam nenašiel. Tak som bol taký, že OK, tak mám aspoň s Moonom, ten má veľa odberateľov a to som rád, že som zrovna s Moonom natočil rozhovor, že mal som to v pláne, takže to som rád. Ale bol som, že kde sú ostatní youtuberi. Potom tam bol nejaký plán, že Ment bude na stage nejaký čas, čo my sme zrovna odchádzali, takže to ma nejako netrápilo, ale potom mi brat povedal, že je tam ešte jedna časť, kde sa dá ísť dozadu, že tam sú tiež celkom v pohode aut. Tak som tam išiel a videl som tam strašne veľkú masu ľudí na jednej kope. Hneď mi napadlo, tam je youtuber. Tam musím ísť. Išiel som tam, kúkam, je tam Dodo. Áno, štvrtý youtuber je Dodo. Lenže problém bol, že on streamoval. Ja som to vtedy nevedel. Ja som videl, že ho niekto točí a že má mikrofón a že tam niečo rozpráva. Potom som si všimol, že mal mobil na ruke, takže streamoval, alebo kúkal chat. Takže som sa počkal na nejakú chvíľu, kedy nebude zrovna niečo rozprávať, aby som ho nevyrušil. A z hodou okolností som ho oslovil, až keď stál pri McLarene, čo bolo dosť cool, pretože za nami, keď som robil rozhovor, bol McLaren, čo bolo fakt super. Takže som ho pri tom McLarene oslovil a urobil som s ním rozhovor a dosť ľudí sa na nás pozeral, keď som rozhovor, ale ja som sa snažil koncentrovať iba na ten rozhovor s Moon. Neviem, prečo si ich pletiem. Ja som sa snažil koncentrovať iba na ten rozhovor s Dodom a Dodo mi tiež dosť dobre poradil, takže díky Dodo, ak to pozeráš, tak extrémne sa cením a verím, že raz dám 100 000 odberateľov a s tebou natočím video. A sorry, ak som ťa tam nejako otravoval, nechcel som ťa moc otravovať, ale keď už som tam bol, tak chcel som s tebou natočiť ten rozhovor. A potom som si bol 100% istý, že tam žiadny iný youtuber není, pretože som to fakt prešiel celé, nikto tam už nebol. Stretol som ešte tak Twilera po ceste a s ním som sa chcel odfotiť, tam bolo veľa ľudí okolo neho, takže som to nejako nefitol. Tým nadväzujem aj na ďalšieho youtubera, kde za mnou prišiel tiež brat, že videl som práve, jak išiel okolo MG Fitman. A ja že čo, kde. Takže v momente, ak som zistil, že tam je MG Fitman, tak som išiel tým smerom, kde mi brat povedal, že išiel. A bola tam nejaká dosť veľká fronta na ňo. Môže sa mi tu teraz zlaňovať pavúk zo stropu? Takže som si vyčkal frontu a dostal som sa narad na MG Fitmana. Hneď som ho pozdravil, spýtal sa, či môžem si spraviť rozhovor, on jasné, hneď sme dali rozhovor a MG Fitman bol z nich najnormálnejší, pretože mi dal normálne číslo 10 000 odberateľov, ne jak ty Dodo, že si mi dal 100 000, ako sorry. Za 3 roky som dal 1400, ty mi povieš 100 000, no dobre, robím si srandu, samozrejme. Keby som na tvojom mieste, asi by som povedal tiež 100 000, ale MG Fitman je fakt frajer, pretože mi povedal 10 000. Čože fakt reálne číslo, ktoré by som mohol dokázať a vďaka vám, keďže tie videá, ktoré som videl, majú extrémne veľké zliadnutia, pribudlo mi 1200 odberateľov za 2 dní. Extrémne to cením a verím, že tých 10 000 odberateľov dáme do konca budúceho roka. Bolo by to vážne skvelé, pretože video s MG Fitmanom by som fakt chcel a myslím si, že aj vy by ste to chceli, takže dajte odber, ak nemáte odber. Teraz to budem viacej pušovať, ale fakt mega mi tak pomôžete. Youtuberi, s ktorými som spravil rozhovor. Hej, ale ten pavúk sa mi zľaňuje rovno pred kamerou, ja ho idem zabiť. Toto bolo tých 5 najväčších československých youtuberov, ale je tu ešte jeden slovenský youtuber, ktorého som vám tajil a o ktorom vedia iba ľudia, ktorí boli včera na streame. Pretože včera, keď som streamoval, som hral Minecraft a zrazu kúkam na SGčkách, tu je Tron. Tak som hneď pozdravil a hneď som mu napísal, či nepozrie môj kanál, že za 10 000 odberateľov natočím video s MG Fitmanom a že ten odber mi mega pomôže. A on že pozrie môj kanál. A ja že yes! On to potom odpel z SGčok a došiel na môj stream. Normálne mi tam napísal do chatu, bol tam asi pár minút a potom išiel streamovať s Kelom, s Gamerom a s Alkanom, čo bolo extrémne crazy. Ja som hneď písal, či nemôžem ísť s nimi a on povedal, že už sú teda full, takže som nemohol, ale to nevadí, to chápem. Keď tam sú 4 dosť slávni youtuberi, tak logicky nepôjde so mnou streamovať, ale bol to fakt super Trone, ak to pozeráš, tak díky moc. A ako som na začiatku videa slúbil, na konci videa vám poviem, ako ešte môžete tých youtuberov stretnúť. Pretože ako som vravel, 3 tých youtuberov som stretol na akcii, ktorá sa opakuje každý jeden rok v Novom Meste nad Váhom na Zelenej vode. A okrem týchto 3 tam bude aj Ment, DJ Lucky
Track Zone a neviem, kto všetko tam ešte bol, s ktorými spravím rozhovor, dúfam, budúci rok, keďže tento rok som nestihol. Takže ak to nechcete zmeškať, tak dajte like a odber so označekom mega ma tak podporíte a blížime sa k 10 000 odberateľom, aj keď sme vo štvrtine, ale fakt, ja to budem furt hovoriť. Môže byť video s MG Fitterom, chápete? To bude tak super proste. Dajte na odber. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom videa. Čaute.